Ježibaba. Hovoríme jej Ježibaba. Slovo, ktoré znie ako smiech vetra medzi trním. Keď si to rozdelíme, tak to máme Ježi. Niečo ako pichľavé, ostré, trnité, niečo ako ješko. Alebo aj čosi, čo nás núti cúvnuť. A baba. Nie vo význame ženy, tak ako to poznáme dneska. Ale v starom slove pre múdru starenku, ktorú čas nezlomil, len pokrivil. Ježibaba, meno, ktoré znie ako kliatba, alebo zaklínadlo. Ježibaba je najviac doma v Čechách a na Slovensku. Vynára sa z homlistých rozprávok, detských spomienok, zo šera starej chalupy. Ľudové príbehy nám ju ukazujú ako bytosť žijúcu na okraji spoločnosti, na okraji lesa, prípadne v jeho hĺbke, nikdy nie v dedine. Objavuje sa aj v poľskom a balkánskom folklóre, kde nachádzame dosť veľkú podobnosť s tajomnou babou rogou. No pre nás, tu v srdci zeme, je to hlavne Ježibaba, tá čo číha v tieni stromov. Jej vzhľad je typický, starená s hrbom, zuby ako hroty starých klinov. Nos tak špičatý a ostrý, že rozráža ticho. Oblečená do handier, čo páchnú dymom a bylinami. Žije ďaleko od ľudí, sama, no nikdy nie bez plánu. Niekedy býva v chalúbke z perníku, inokedy v zrubovej búde zarastené machom. Ale vždy ťa vidí skôr než ty ju. Nie je to len strašidlo. V starej rozprávke nemá zlohladké kontúry. Ježibaba je čosi medzi čarodejnicou, bytosťou, ktorá skúša a ktorá zároveň trestá. V príbehu ako perníková chalúbka kladie pasce, aby chytila deti. Je stelesnením strachu z opustenia a hladu. Ale v iných rozprávkach skúša hrdinu. Pomôže mu, ak je pokojný a múdry. Nezaujímajú sila. Zaujímajú, či rozumieš reči lesa. Ježibaba je viac než postava. Je strážkyňou hraníc. Medzi domovom a lesom, medzi detstvom a dospelosťou, medzi svetom živých a tým druhým. Je zosobnením múdrosti, ktorú pociťujeme v strachu. Niekedy pomáha, niekedy škodí. Presne tak ako príroda. Nie je zlá. Vždy nám kladie skúšky pod nohy. Ježibaba je archetyp. Zabudnutá múdrosť našich matiek, zahalená v dym a kosti. Možno si hovoríš, toto všetko znie povedomé. Dom v lese, starená, skúšky, nie je to Baba Jaga? A tu začína čosi väčšie. Ježibaba a Baba Jaga, dve strany tej istej mince. Možno. Možno len iné mená tej istej temnej múdrosti. Rána sleduje cez praskliny vo dverách. Ale to si necháme na ďalšiu časť. Baba Jaga. Volajú ju Baba Jaga. Ale to meno nie je jednoznačné. Baba, to ešte vieme. Starená, múdra žena, niekedy aj bosorka. Ale Jaga? Slovo, ktoré znie ako dých medzi stromami. Možno z praslovanského ega. Strach, des. No, určite som to vyslovil. Na houby, hej, ale je to divné éčko. A možno je to meno, ktoré nikto nesmie vysloviť nahlas. Meno, ktoré nepatrí jednej bytosti, ale princípu. Baba Jaga je doma hlboko vo východnej Európe. Rusko,
Ukrajina, Bielorusko, Poľsko. Tam sa jej meno šepká v rozprávkach, modlitbách aj kliatbách. Objavuje sa v stredovekých záznamoch, ale aj v ústnom folklóre. Je súčasťou staroslovanského pohanského panteónu. Aj keď nie ako bohyňa, skôr ako bytostná sila. Baba Jaga je prírodný úkaz. Nie je osoba. Je vysoká, vychudnutá s nosom, čo sa dotýka stropu. Jej oči horia ako uhlíky, plecia má zhrbené od vekov. Býva v dome na kuracích nohách, čo sa otáča chrbtom alebo čelom, podľa toho, koho chce prijať. Okolo domu je plot z ľudských kostí. Lieta na mažiari, ktorý pláva vzduchom. A metlou zametie tvoje stopy, aby si sa už nikdy nevrátil. Nie je to čarodejnica. Je skôr ako samotný princíp sveta. Baba Jaga nie je len strašidlo. Je strážkyňou cesty, iniciácie. V starých príbehoch pomáha hrdinovi, ale až po skúške. Niekedy mu dá jedlo, inokedy oheň, inokedy odpoveď. Ale len ak prejde cez les. Smrť, hlad a ticho. Nie je zlá. Je spravodlivá podľa starého zákona. Toho, ktorý platil skôr než samotní ľudia. Baba Jaga je liminálna bytosť. Existuje medzi svetmi. Medzi životom a smrťou. Medzi detstvom a dospelosťou. Medzi známym a neznámym. Je ako brána, ktorou musí prejsť každý, kto sa chce zmeniť. Preto ju stretávajú hrdinovia pred najväčšou skúškou. Je stelesnením pradávnej ženskosti. Divokej, nezávislej, nevlastnenej. Nie matka, nie čarodenica, ale sila prírody, ktorá pozná tvoje slabosti. Niektorí vedci sa domnievajú, že Baba Jaga je pozostatok prastarej slovanskej bohyne smrti alebo zeme. Možno je to tieň Mokoše. Možno predobraz perunskej temnej sestry. Iní hovoria, že je to ženský démon, duch lesa alebo rieky, skrotený rozprávkami. Ale aká je pravda? Možno si ju každý vytvára znova a znova. Keď sa pozrie do tmy a pýta sa, čo ma tam čaká? A kto mi ukáže cestu späť? Porovnanie Ježibaba a Baba Jaga. Vlejú rôzne. Ježibaba, Baba Jaga. Ale čo ak si to len dve masky tej istej bytosti? Dve tváre, ktoré sa pozerajú z opačných strán toho istého lesa. Jedna hovorí po česky a slovensky, druhá rusky a ukrajinsky. Ale obe ťa skúšajú a obe vedia, kto si. Ešte skôr, než sa spýtaš. Ježibaba kráča českými lesmi, slovenskými dolinami a perníkovými chalupami. Baba Jaga sa zase ukrýva v nekonečných borovicových hvozdoch Ruska, Ukrajiny a Bieloruska. Jedna pozná vôňu kysnutého cesta, druhá dym brezových polien. Ale obidve sledujú ten istý svet. Z diaľky, z tieňa, z lesa. Ježibaba je zhrbená, má bradavice, sedí v drevenej chalúbke. A čo taká Baba Jaga? Tá lieta v mažiari. Zametá stopy metlou z ľudských vlasov. Býva v dome, ktorý stojí na kuracích nôžkach. Je pohyblivý, živý. Ježibaba je strašidlo z rozprávky. Baba Jaga na území Ruska a Ukrajiny znamená veľakrát nepredstaviteľné nočné mory z okolia, z lesov, čo sa tam schováva.
Niekedy býva strážca prahu. Prahu vášho domu. Rozdiel medzi nimi? Jedna ťa zje a druhá ťa premení. Ježibaba je čarodenica. Varí v kotli, skúša detí, je nepredvídateľná. Baba Jaga je strážkyňa, skúša dušu. Ak neúspeješ, zhltne ťa. Ale ak uspokojíš jej múdrosť, otvorí ti cestu. Ježibaba je taká viac rozprávková. Tomu Baba Jaga je viac rituálna. Jedna odráža strach detí, druhá strach z neznáma smrti. Obidve sú ženami lesov, kráľovnami liminálneho priestoru, toho medzi známym a neznámym. Ježibaba je výstraha, že nemáš chodiť ďaleko do lesa. Baba Jaga je výzva. Chceš rásť ako bytosť? Tak prejdi cez temnotu. Jedna je plot, druhá je bránou. Ale obidve sú múdre a spravodlivé. V tom najstrašnejšom slova zmysle. Možno Ježibaba nie je ničím iným než zaniknutou alebo zjednodušenou verziou Baby Jagy. Možno je to dieťa starej bohyne, zoslabnutý tieň pradávneho archetypu. A možno sú si navzájom sestrami. Možno dve strany jednej mince, dve cesty. Jednou vedieš dieťa späť domov, druhou ideš sám, do tmy, za poznaním. A už sa nevrátiš ako predtým. Les si pamätá. Pamätá si každé detské zaváhanie, každý krok mimo cesty. Pamätá si, keď sme sa po prvý raz stratili. A keď sme zistili, že nie každý tieň je nebezpečenstvo. A nie každé svetlo nás chráni. Ježibaba a Baba Jaga, dve bytosti, ktorých sme sa báli ako deti. Jedna číhala v perníkovej chalúbke, druhá medzi stromami, ktoré sa nikdy nehýbali rovnako. Ale čo ak to boli vždy tie isté oči? Jedna duša, dva príbehy. Ježibaba nás naučila neotvárať dvere cudzím. Baba Jaga nás naučila: otvorite najtemnejšie dvere v nás. Jedna nás zachránila pred svetlom, druhá nás viedla doň. A možno sú to len mená. Slová, ktoré my si pomenúvame tú starú, večnú silu. Silu, ktorá sedí na pni pri ohni, krmi vtáky, šeptá do vetra. Silu, ktorá sa nestratila, iba sa pozerá. Čaká, kým ju znova objavíme. A kým budeme pripravení vstúpiť do lesa, do tmy.